Takže vítam vás pri dnešnom videu a dneska si pozrieme tento dom, ktorý sa nachádza za mnou. Takže dom je otvorený a my ideme dnu pozrieť, jak to tu vyzerá. Čo to zastalo. Izba prázdna. To mohla byť čo? Obývačka? Môže byť. To nejaké kreslo alebo čo to je. Asi všetko čo tu bolo skončilo tam vonku. Okna už porozbijané všetky. Všetky nie? Kúknite tam. Toto je zvesené. Nebolo rozbité. A čo oceňujem? To je ten koberec. Čo tu zostal? Všade sklo. Toto čo má kúpeľne. Tam záchod už rozbitý. Vanku už nejaký. Tu ešte šnúry zo sušičky na prádlo. Tu bola vaňa. Niekedy. Typický taký dom. Vidiecký dom. Dom na dedine. Tu veranda nejaká pred nami. Sice tu nič není, ale dosť dobré to je. Toto mohla byť kuchyňa, ľudia. To mohli byť také kuchyňské stroje nejaké. Kuchyňská ruka tu mohla byť, no. To úplne vidíte. Tu mohla byť kuchyňská linka. Tuto dres nejaký, šporák. Tu ešte sú staré letáky. Karta prvej pomoci. Zistiť, čo sa stalo, zavolaj pomoc. Dbaj na vlastnú bezpečnosť. Zastav krvácanie, uvoľni dýchacie cesty. Stlačenie hrudníka 30 krát. Vdychy 2 krát. Stabilizovaná poloha. Volaj 112. Niekto niekam cestoval. Sú tu lísky. Sú. Aha. Takže jednosmerný lístok do na Bratislavu hlavnú stanicu z roku 2009. 5,10 € z Podhajskej. Odtiaľ týpek cestoval do Viedne. Vinzitbahnhof, Bratislava. Za 11 €. Celkom dobre. Kúknite na to ešte. Starý typ lískov. Podhajská, Bratislava. 31,8,9 Podhajská. To je z roku 2009. To zaujímavé. Takže necestoval som. Cestovali dvaja.
Takže cestovali dvaja podľa tohto. Typické haraburdy. Víno nesmelo chýbať žiadnej rodine. Víno na prvom mieste. Vypínače sú už ukradnuté. Toto čo mohlo byť? Kotolňa. Alebo niečo také. To by ideme do zvonku. Tam budeme. Normálne bunda tu bola záves. Skoro nič. Prázdno. Vidím tento gauč, alebo jak by som to nazval. Gaučom asi. Nič. Prázdna miestnosť. Tu ešte zostalo niečo z elektroinštalácie. Takže ten gauč. No vlastne. Úplne prázdny dom už. Čo sa dalo, odniesli, speňažili. A tým skončil príbeh rodiny. Kúknite na to, ľudia. Medvedík, panda, smutná. Ostala sama. Pôjde. Takže poďme sa ešte pozrieť sem, keď sme už tu. Takže nachádzajú sa tu nejaké kreslá. A nejaké kreslá. Takže iba kreslá. Ja čo povieš? No, vybývaný dom, ktorý nesíli dokončiť rekonštrukciu. A čo by si odkázal na záver našim divákom? Ja si tu nejaká členstvo a ešte to hovoríš? Mapu. A ešte mapu. Áno. Zase je to v Áno, všetko v popise, takže vidíme sa. Čaute.